Vy sa tu máte ako prasata v žite, Vládko. Prečo? Čak prečo? Však veď... My sme mali 30-ročný počítač, ktorý fungoval iba keď som hýbal káblikom. A mali sme tam taký smrad, počúva, normálne, že stredovek. By som neprežil. Ja viem, no, ty nie, ty si čistotný, zorganizovaný. Mám presný rozpis vlastných vecí, aj úloh. Počuj, mal som takého kolegu, Juha Bobana. Strašne zlatý chalan, fakt super, akože musím ťa s ním zoznámiť. Je niekto hladný? Budem hladný o 5 minút. Ja som hladný teraz, dal by som si niečo veľké, Blanka. Výborné, čo si dáte? Ja to čo vždy. A ja by som si dal pizzu. Pizzu so slaninkou, so syrom... štiplavé, nejaká kukurička. Ale my si objednávame výhradne z vegánskej reštaurácie. Aj, ja som všežravec, to bude asi problém, čo? Ale nie, nie je to vôbec, nie je problém. Len my tu máme takú dohodu, že jeme v kancelárii výhradne zdravú stravu. Jaj, a všežravci čo, tí sú vyhnaní kde za dedinu, alebo čo? Ale my nemáme nič proti tomu, že nie si vegán. My len nechceme, aby sme mali v kancelárii smrad. Vyberiem si z toho, dobre, ďakujem. Dám si omáčku s cicerom. Dobre, a čarovné slovíčko? Prosím ťa. Dobrá voľba. Ďakujem. Lado? Áno? Už iba 3 minúty a budeš hladný.